Ahojte, dnešné videjko je zamerané na otázku jednej úžasnej dušičky, Ivetky, pozdravujem. Ako sa odpútať od minulosti, ľudí, situácií, ťaživých spomienok. To, čo nám nedovoluje posunúť sa vpred, alebo byť šťastný a sám sebou. Odpútanie je viac úrovňové a viac vrstvové. Ako vidíme na obrázku, naše telo obsahuje niekoľko vortexov, svetelných brán, tzv. Čakry a aj meridiany, svetelné dráhy, ktoré sa rozširujú do celého tela. Celé naše telo je jedna obrovská čakra. Celý vesmír, všade sú čakry a portále, vortexy. Odpútanie by malo byť na všetkých úrovniach v každej jednej čakre. Odpútanie v minulosti, čo sa týka myšlienok. V hlave stále na to myslíš? Prebleskuje ti to hlavou? Odpútanie v krčnej čakre. Nevypovedané slova. Bolesť, smutok na srdiečku, zrady, traumy. Zobralo ti to osobnú silu, solar plexus. Nevieš ma teraz hojnosť, šťastie, sebalásku, zdravé vzťahy. Necítiš sa v bezpečí, koreňová čakra. Nedôveruješ. Takže nie je to záležitosť jednej vrstvy. Nie je to záležitosť jedného dňa. Takže krok po kroku odpútať sa na všetkých úrovniach. Ako náhle začneš mysli, zachytia to i ostatné portály čakry. A to svetlo sa bude rozširovať a odpútanie bude ľahšie a ľahšie. Odpútať sa potrebujeme na mentálnej rovine, na emočnej rovine. Potrebujeme to dostať ako zápis, spomienku z tela. Čiže odpútanie energeticky v éterických telách. A postupne to môže prejsť do fyzického tela. Keď sa odpútame, prejdeme do slobody na všetkých úrovniach. Už to nemáme v mysli, už to nemáme v srdiečku, už to nemáme v tele. Nemusíme vymazať spomienku, ale môže sa premeniť na šťastnú. A v energii slobody môžeme byť dúhovým slobodným drakom. Sloboda. Sloboda nie je, že si chodím po svete, že si robím, čo chcem, hovorím, čo chcem. Sloboda je v našom vnútri. Že nám nikto a nič nevezme. Naše ja. Že nás nič už nezraňuje, že nič neberieme osobne, lebo sme slobodní a vieme, že nemusíme trpieť. Rozšíri sa nám galaktické videnie a vnímanie všetkého, čo sa udialo a čo sa deje. Základ pre odpútanie sa je energia prijatia. Prijať, čo sa stalo, ako sa stalo. Proste čas sa nedá vrátiť, ako sa vraví. Stalo sa, prijať. Ďalším krokom je odpustenie, prepustenie a poďakovanie sa ľuďom i situáciám. Avšak k tomu môže prísť, ak uvidíme v danej situácii a človeku v danom zranení, danej emócii, ak uvidíme tú múdrosť, to uvedomenie, že prečo sa to stalo a čo nám to malo dať. Hľadaj, čo ti to dalo, čo to v tebe zmenilo, kam ťa to môže posunúť alebo posunulo. Čo si z toho môžeš zobrať? Mala si manžela, ktorý ťa týral, nevidel ťa, nemiloval? Máš príležitosť nájsť samu seba, máš príležitosť nájsť si takého partnera,
kde už rozoznáš a vieš, že toto nie, toto si nepríjmam. Ja viem, že si zaslúžim viac. Veľmi dôležitý bod odpútania sa je okrem prijatia, vďačnosti a pochopenia a odpustenia je akoby neotáčať to všetko, čo sa udialo proti danému človeku, neviniť ho. Otočiť akoby prst na seba, že čo mne to dalo, akým novým smerom sa môžem vydať, čo si z toho môžem zobrať, čo ma to naučilo, v čom ma to posilnilo. Zrazu sa vám začne viac a viac rozjasňovať, pochopíte jednotlivé súvislosti, situácie, ľudí. Zrazu sa vám začne ukazovať pravda, že to nemuselo byť o vás. Že aj ten človek bol bez lásky, svetla, niečo mu chýbalo. A to, ako sa správajú iní na povrchu, nehovorí nič o ich duši. Každý jeden z nás má v sebe zranené dieťa. Málo svetla, málo lásky, málo objatia a pochopenia. Takže preto neviňme iných. Každé odpútanie, pochopenie, pustenie, odpustenie nám prinesie hlboký súcit a pochopenie pre iných. Zrazu vidíme, prečo sa to udialo. Daj si čas a kľud na odpustenie, odpútanie. Aj keď je tam hlboké zranenie, trauma, nemusíš ísť hneď do toho hlbokého odpustenia. Najprv to treba prijať, pochopiť, hľadať možno odpoveď a možno aj nie. Sú rôzne metódy, ako sa odpútať. Každému pomáha niečo iné. Niekomu pomôže nájsť si nový koníček, to, čo ho baví, naplňa, to, čo vždy túžil robiť a odkladal to. Niekto potrebuje priamo sa stretnúť s tým človekom. Veľmi úžasná metóda je aj vypísanie sa. Píš všetko, čo máš na srdci. Kľudne píš čokoľvek. Čo by si tomu človeku povedal, alebo tej situácii, alebo sebe, alebo Bohu, vesmíru. Píš. Alebo môžeš v meditácii, keď privrieš oči, len tak sa stretnúť s tým človekom, s tou situáciou a porozprávať sa. Niekto potrebuje si to vyjasniť z očí do očí, v hmote, v realite. Rob to, čo ti je príjemné. Môžeš urobiť aj jednotlivé kroky. Najprv sa vypíšem, potom sa stretnem v meditácii a potom sa stretnem aj naživo s tým človekom. Môžeš si urobiť rituál pochovania. Skús meditácii pochovať tú situáciu, tie emócie, to všetko, ale s láskou, vďačnosťou. Uzavrieť mier, poďakovať a pustiť. Rituál pohrebu je veľmi dôležitý a vzácny, tak ako pochovávame blízkeho človeka, že si zaslúži ten deň odchodu duše z tela, to naj. Splňame mu posledné želania, priania, tak aby bol šťastný, slobodný a lúčime sa a vieme, že začína niečo nové, tak môžeme urobiť tento rituál prechodu, odchodu aj energeticky, vizuálne a aj v hmote. Ak máš nejakú hmotnú spomienku na daného človeka, kde prišlo zraneniu, pochovaj ju. Odozdaj to Matke Zemi, ktorá všetko transformuje na lásku a svetlo. Tých spôsobov je mnoho a každému vyhovuje iný. Tak sa opýtaj sám seba, ako by si to prial? Čo ti prinesie úľavu, pochopenie? Nerob nič na silu. Neubližuj iným. Príjmi všetko tak, ako je, ako bolo a ako bude. To je pokora a to je plynutie so životom. Život nikdy nebude dokonalý, ale môže byť nádherný so všetkým tak, ako je. Tú dúhu v sebe môžeš mať, či vonku fúka, či prší, nech sa deje čokoľvek. Tá dúha je v tebe, tá sloboda je v tebe. Ak by si potreboval pomoc,
s odpútaním. Môžeme sa na to s tvojimi sprievodcami pozrieť, tak ako to bude individuálne pre teba najlepšie a najľahšie, aby si mohol v slobode začať byť tým, kým si, prečo si sem prišiel, čo si prišiel naplniť, čo teba naplňa. Pusti ako pierko na vodu minulosť a ži pre prítomnosť. Nezameriavaj sa ani príliš na budúcnosť. Vízie, áno, uchovávaj si sny, ale v radosti. Ale najdôležitejší je vždy prítomný okamih. Užívať si ho naplno všetkými zmyslami. Všetko, čo v danom momente máš alebo nemáš. Objav to čaro bytia tu a teraz. Je to nádherný pocit ľahkosti v mysli, v srdci, v celom tele i v aure. Ďakujem a žehnám nám všetkým slobodu, lásku, jednotu. Ahojte.